Čaute ľudia, vítajte pri novom videu z FC Mobile. Toto je druhé video v našej sérii a dnes som si vylepšil tým namiesto Furuashiho. Som dostal z Yggdrasilu v Ragnarok Mighty Winter Henrika Larssona 111 a brankára mám Zlatana Ibrahimoviča 108. Neviem prečo robili brankára Ibrahimoviča, ale to je jedno. 110 overall ako minulé, nič sa nezmenilo. Dneska budeme robiť v Ragnarok Mighty Winter Civ Main. Robíme tieto Bifrost Challenge, túto oranžovú, tento zápas teda a túto, čo toto je? Bledomodrú, alebo úplne aká sa volá tá farba? Nie, táto, jak sa volá. No, Bifrost Blue a no, tak túto bledomodrú. Teda, to je čo tie ďalší zápas. A potom budeme plniť v Niflheim. Si splníme tiež nejaké veci, čo dostaneme. No, tiež nejaké dobré veci. No, Main 2, Rewards 2, Gallery 2, tuto hore. Budú za to? Neviem, potom to vyrátam kedy. Toto, čo som ešte chcel povedať. No, toho Larssona som dostal tuto s rewardou. Tuto. Teraz by sa vám malo ukázať, ak som opekol. OK, teraz ideme teda si zahrať tieto Bifrost Challenge. No, viete čo, na tým premýšľam, dneska si zahráme iba toto. Tieto Bifrost Challenge, asi ten tréning si dáme. To bude také kratšie video. Proti Dortmundu hráme. Ne. Ale ten Ibrahimovič ma zaujíma, jak dobre chytá. On vie dávať nohnice. Je to Larsson automatrik? Áno, samozrejme. Tam on dobre. Popovedal som ko. Debut goal? Ne, nepovedal sa. Kamu tu čo spravil? Henderson. No paráda. No poď, Larsson koľko šveka valitky. Larsson, na zemák na oslavu. Knižník. Ok, na polienka a potom si vatnúť. Končujeme 1-0. More Giroud bojuj, čo sa toho ty bojíš?
Aj, kamoša, kľúčku som zabudol spraviť. No. Skoro Sokrates. Sokrates a Larson budú podľa najlepšia dvojka. Joseph on to skoro dal. Že to bude taký krásny vinklík. No bohužiaľ nebol. OK, Larson. OK, budem. Máme ďalšiu akciu. Giroud. Larson. Giroud zasa. Ale Giroud nedáva. Ne, ja som sa také na jednu sekundu. Larson! Není možné. Dobre, 1-0 to skončilo. V poslednej minúte, keď bolo možné, sa to bylo dobre. Majú tým Winter tokenov. Čo majú? Čo taký quest som splnil, alebo čo? A to tu. OK, máš Star Passy tiež. 10, čo toto je? Pas pointov. OK, a ideme teda zahrať si proti druhý polčas proti Manchesteru City. 1-0 prehrávame. 45. minúta. No toto bude zaujímavé. Teraz musíme dať aspoň 2 góly. Tak. Takže ako ten tým? A to 90 tým. Ne, more, som omylom si sa zotrieť špinku z obrazovky, ja som to odkopol. Ne. Čo je tam? Dobre, Ibrahimovič. Musíme sa nebudeme celé ihrisko. Toto bude asi gol storočia, keď dáme s Ibrahimovičom gol. Ne, Larson, to čo si spravil? No, dobre, Ibrahimovič. Ja by som najskôr dal až 2 góly a potom začal šaškovať s brankárom, ale to bolo skoro. Kámo, ale to sa oni, môže, ako sa volá. To Larson mal taký dobrý gól. City. Zlíra. Ederson, ak sa nemýlim. Ne, to čo bolo? Kam to bolo, kam nahral? Henderson, poď. Henderson. Giroud, kamoško, toto nie je možné. Anderson, kámo, musíme 2 góly rýchlo, lebo máme dosť málo času. Poď Giroud, poď.
to jaké nožnice hen tam dal, kde to tam bol, nevidel som to. Spomalím to, pozriem si to. Giroud. Sokrates, daj! Gol. Čo? Kamo. Rýchlo 2-0. Ale nedám už. Guendouzi. Skoro. A 1-0. No čo už, nevadí. A ľudia, na dnešné video to bude všetko, ten tréning si dám v ďalšom videu, alebo nie v ďalšom, ale proste dáme si ho niekedy inokedy, možno aj iný tréning. Takže dúfam, že sa vám toto video páčilo. Dajte like, odber a zvonček, aby vám žiadne nové video neušlo. A tak zatiaľ čau!